Takže ja vás zdravím pri premiérovom podcaste Matúša Čorbu alebo Power Podcast. Dneska tu mám vzácneho hostia, Milina Kaňuščaka, ktorý založil spoločnosť Kami Profit. Kami Profit má viac ako 300 miliónov preinvestovaných investícií. Minulého roku spravila obrat okolo 35 miliónov, rok predtým spravila obrat 45 miliónov eur. A Milin viac ako 20 rokov sa venuje podnikaniu. Som veľmi rád, že prijal pozvanie k nám na rozhovor a že s ním môžeme prezdieľať nejaké rady a nejaké dobre mienené citáty. Takže Milin, ja ťa tu vítam, tešíme sa, že si prišiel a Ahoj. Chceli sme sa ťa, Milin, spýtať, že čo ťa priviedlo k podnikaniu, alebo aké boli tvoje začiatky podnikania celkovo? Tak vieš, ja som ten revolučný študent, ktorý na námestiach štrnká kľúčikami a my sme boli tí, čo sme to menili z socializmu na ten kapitalizmus, tak to by bola škoda nevyužiť ten kapitalizmus v tej eufórii tejto zmeny. Takže ako študent som vedel, že chcem podnikať. Hej. Dobre, a Milin, ty si odkiaľ rodák, alebo odkiaľ pochádzaš? Však ako ty, sme názranci, ne? Tak, či to som nemal povedať? Čo? Môžeš, je to kľudne. Z východu. Z východu. A keď si, Milin, prišiel, ja neviem, keď si študoval, čo ťa hnalo k tomu, že proste, že chceš proste inak, lebo vtedy nebol štandard začať podnikať, ani neboli ste vedení k tomu mentálne, myslím, že proste, vieš, vtedy bolo obdobie, kedy viac, by som povedal, sa preferovalo byť dobrý akože v podniku, pracovať, že čo teba viedlo v tom období i začať podnikať, lebo tá myšlienka bola ďaleko, musela byť v tebe silnejšia, jak teraz, lebo teraz je, dá sa povedať, že jednoduchšie začať podnikať, ako to bolo v tých rokoch. Aj keď aj dneska tá doba není jednoduchá na podnikanie, ale vtedy myslím, že ten mindset bol by som povedal, že ešte vzácnejší. Ja si to práve, že nemyslím. Myslím, že naopak vtedy bola taká eufória naozaj v tých revolučných rokoch 91-92, keď teda drtivá väčšina ľudí bola nastavená, že chcú podnikať, chcú robiť sami na seba, chcú fungovať. Ja neviem, či drtivá väčšina, ale mnoho ľudí. Hej, dneska to vnímam, že ľudia nechcú podnikať a nechcú byť zodpovední sami za seba. Radšej by prijali nejakú stabilný job s nejakým proste, jak sa hovorí, work imbalance, že teda urobím si svojich 8 hodín a potom mám ten balance. Takže ja mám pocit, že to je dneska ako keby horšie. V tej eufórii, teda v tej vízii, že meníme ten systém, meníme tie totality toho socializmu, tak vtedy sa mi zdalo, že teda tá eufória aj medzi širokým národom, keď zoberiem mojich rodičov, alebo tak ďalej, že viacerí chceli podnikať akože v tom čase a dneska už je to menej. Hej, netrúfajú si dneska. A ja si myslím, že to dneska je ťažšie. A čomu ty to prisudzuješ, akože že prečo je to ťažšie, alebo že prečo myslíš si, že taký, že teraz balans, že iba 8 hodín chcú ľudia podnikať, že ako čomu to ty prisudzuješ, tvoj názor? Ja myslím, že celkové nastavenie spoločnosti, ktorá smeruje k takému komfortu, ľudia nemajú radi stres, neradi idú do konfliktu, neradi idú do nekomfortnej zóny a tým pádom naozaj, že si chcú svoje v takom kľude, v takej pohodičke odrobiť svoje, nehovorím, že nechcú pracovať, ale nechcú keby dať tomu všetko, jak sa hovorí all in. Ten podnikateľ je naozaj all in, dáva všetko do toho proste, hej, celý ten svoj život a všetok voľný čas, dá sa povedať, a to proste ne každého to je. Toto je jedna z dôvodov, prečo som sa aj rozhodol, Milin, aj ja kvázi vstúpiť do tohto podcastu a začať robiť podcasty, lebo proste aj ja som podnikateľ a chcel som, aby proste sme tie debaty viedli ako nielen moderátor s nejakým hostom, ale ako podnikateľ s podnikateľom a takisto aj povedali, nielen všade sa rozpráva o tom že vlastne aké má aj podnikanie napríklad výhody, ale proste, že aj aké je to Bčko. Ale teraz ty to napríklad pociťuješ na dennej báze, že tí ľudia nemajú akože kvázi taký ten drive, jaký by si chcel, alebo lebo vravíš napríklad vtedy ľudia chceli viac podnikať, že boli nastavení, že chcú podnikať. Ja mám pocit, že zmenou toho režimu, tá eufória spoločnosti a tú vieru v lepšie budúcnosť, že bola akože iná. Hej? Naozaj, že tí pár rokov po revolúcii, naozaj mnoho ľudí vydražilo malé prevádzky za šialené peniaze a to nemali z toho podnikateľského plánu šancu splatiť proste, hej. Tá malá privatizácia bola naozaj že úmorná, podľa mňa,
všetci, čo sprivatizovali malé obchodíky, malé reštaurácie, malé penzióniky, väčšina z nich aj skrachovala, pretože ako nedocenili tú potrebu ako keby celého biznis plánu a všetkých nákladov s tým spojených. A napriek tomu do toho išli. Tí, čo vydržali, samozrejme sú úspešní, ale mnoho nevydržalo, lebo to bolo náročné a nemali sa, ako hovorí, skúsenosti, veci a tak ďalej, ale celého človeka zrazu trebalo aj účtovať, trebalo aj obchodovať, trebalo proste platiť dane, ľudí zamestnávať, prepúšťať a tak ďalej a to proste už není pre každého. Hej? Takže tá eufória bola, dneska už ľudia vidia, máme aj neúspešné príklady v podnikaní, takže dneska si myslím, že sú ľudia viacej, naozaj si myslím, v, Zameraný možno na ten komfort? Viacej nechcú ísť do podnikania, boja sa toho rizika a chcú mať ten svoj komfort proste. Akože to vnímam, tak ako všeobecne spoločnosti to zvyšuje podľa mňa. Hej? A hlavne u tých mladých ľudí proste naozaj proste radšej si svoje odrobia, radšej budú mať svoju nejakú zábavu, cestovanie, ja neviem čo všetko, čítané, plávanie, športovanie. To niekedy nebolo. Vieš čo, ja sa s tým stretávam akože podobne, teraz akože ja sa stretávam možno s tým, kde aj možno nejaká chuť je, ale vieš čo, súhlasím s tebou, že keď proste príde tam ten veľký nejaký diskomfort alebo proste nepríjemné situácie, tak vtedy tie nepríjemné situácie sú tu už dá sa povedať, že na tej firme alebo v tom len pre mňa, hej, neviem, jak to máš ty, ale že vieš, že proste, že veľakrát by sa každý chcel nejakým spôsobom, že vieš proste, že v tom áno, ale už ak prídu fakt tie nekomfortné situácie, tak proste na to potom už ťažko hľadať niekoho. Jak to máš ty? Tak to vidím aj ja, hej, že aj dobre platení manažéri, ktorých by ako keby pracovné naplne manažovať ľudí, manažovať stáv a tak ďalej, tak aj tí dobrí platení manažéri častokrát majú radi ten komfort a nechcú z tej komfortnej zóny vystúpiť a nechcú ten konflikt, nechcú proste riešiť problémové situácie a radšej by to ako keby v nejakej pohodičke klietku vyriešili, čo ako je prirodzená ľudská vlastnosť, preto je dobré, keď je niekto aj majetkovo zainteresovaný do tej pozície podnikania. Ja to trošku vo firme riešim inak, že vlastne sa snažím tu ľudí motivovať viacej k tomu profitu. Sa voláme, že kami profit. Tak ak všetci sa snažíme, aby všetci mali nastavené na ten profit, proste, aby vedeli, že proste podnikanie je o profite a aj oni teda majú vyrábať ten profit nielen teda pre seba, ale aj pre nás, pre všetkých, pre celú firmu a z toho majú samozrejme ako koľko vedia oni teda vyprodukovať, tak z toho sú odmeňovaní a to pomáha, hej, to pomáha, tá motivácia pomáha. Tým pádom u tých, čo chcú, nech každý chce, tým pádom vedia si komfortné zóny vystúpiť, hej. Čiže ľudia napríklad, ktorí manažéri, vyšší manažment alebo vysoký manažment, keď vlastne pracuje u teba a má nejaký podiel na zisku z toho profitu, ktorý vyprodukuje. Áno, my sme vlastne projektová spoločnosť, sme stavebno-obchodná spoločnosť, developerská. Každý projekt má svoj nejaký vlastný biznis plán a z toho biznis plánu je nejaké nastavenie, nejaká kalkulácia, ktorá je niečo povinná jazda a niečo je teda nad tú povinnú jazdu a z tej nadpovinnej jazdy je samozrejme transparentné odmeňovanie. No dobre, a stretáš sa s tým, že keď príde skutočne príde nejaká zaťažová vec alebo veľký problém, vedia to tí ľudia už vyriešiť, dá sa povedať, že bez tvojej prítomnosti, aj keď máš to tak už nastavené za tie roky, lebo ja sa priznám, že napríklad ja aj po rokoch podnikania, keď mám aj tých svojich manažerov, tak proste potýkam sa s tým, že pri tých, dá sa povedať, že veľmi ťažkých výzvach a veciach som vždycky na to sám. Kedy ako sú situácie štandardné, my sme 20 rokov na trhu, takže vlastne za tie 20 rokov sa už veľa vecí vyriešilo, na veľa vecí máme nejaké nariadené a smernice, predpisy, postupy, ako štandardné situácie zvládnu, vždycky sa niečo neštandardné ako keby objaví a ja myslím, že mám dobrých ľudí, že vedia veľa vecí zvládnuť sami. Nehovorím, že všetko, ale keď je to o veľa peniazoch, o nejakých veľkých rizikách, tak samozrejme som zapojený do toho stresu. Ja by som chcel, Milín, ešte vedieť tak z toho, že keď si teda prišiel z východu sem do Bratislavy, ty si tu prišiel študovať. No jasne. Prišiel si tu študovať. A kde sa v tebe zrodilo to vlastne dobre, prišla revolúcia a kde to bolo proste, že OK, chcem ísť podnikať, mal si to akože. Odkiaľ prišla tebe tá myšlienka, že chceš podnikať? Od koho? Alebo proste si vedel, že chceš začať podnikať? Či sa to tu zrodilo? Či sa to doma zrodilo? Či od detstva si to mal tak, že chceš podnikať?
Hovorím, že ja som ten revolučný študent, ktorý proste Rozumiem, ale nie každý revolučný študent začal podnikať. Nie, no ale tak akože vtedy bola nálada spoločnosti, ja som študoval ekonomiku, riadenie stavebníctva, to znamená ten manažment tej výstavby a tak ďalej a ja som bol prvák na vysokej škole, keď teda bola revolúcia na nejakom študentskom parlamente a tak ďalej. A zrazu nám padli všetky silaby ekonomické, kde sme sa mali učiť veci a tak ďalej. Nič nefungovalo a jednoducho sme tie skripta spoločne skladali s učiteľmi, s profesormi, takže vlastne to bola zaujímavá doba, lebo naozaj sme boli kolegovia tých učiteľov a my sme spoločne naozaj s nimi tvorili osnovy, čo sa budeme učiť, ako sa budeme učiť a čo sa chceme naučiť ako študenti a vtedy som ja vedel, že by som rád niekedy v budúcnosti podnikal. Kapitál som samozrejme nemal žiadny na začiatok podnikania, ale vedel som, že to raz príde a keď som skončil školu, tak ešte bola povinná vojenská služba a nechcel som stratiť ten rok kvázi do života, tak sa vyhol vojne? Som sa zamestnal v neziskovej organizácii na podporu podnikania. OK. Takže tu som... To je sa bavíme, aký rok približne? 1994. V 1994 roku som šiel do neziskovej organizácie na podporu podnikania, ktorú som spoločne spolu zakladal. A až som vlastne sa stal potom po skončení vojny ešte riaditeľom tejto organizácie. Do dneska funguje tá organizácia, bol som tam dlho ešte na nejakom správnom fonde, respektíve štatutárnom orgáne, ale do dneska zamestnáva a funguje samostatné ide. Dokonca sme založili pri tej organizácii alebo neziskovky aj pôžičkový fond, ktorý do dneska funguje. Výborne. A Milin, čo mal si od začiatku, proste takú jasnú víziu, mal si nejakú víziu, že kde to chceš posunúť, kde to dostaneš, to kam je profit, alebo sa to nejako, ja neviem, formovalo postupne, alebo proste, mňa by zaujímal ten tvoj mindset, vieš, že proste, že OK, že idem podnikať, idem dať čo skúsiť v tej dobe, že idem skúsiť čo nové, alebo si proste si veril na to, že proste, že začneš podnikať v hlavnom meste, vtedy, že to nebolo hneď také prirodzené a že proste vedel si to od začiatku, že proste kde chceš firmu dostať? Ja som nezačal v hlavnom meste. Som začal v Prešove. Dobre. Prešova som mal prvú živnosť vlastne hneď v roku 1997. Hej. 97? 97. Super. A potom, akože, keď si začínal, vlastne už si vedel, že vlastne, že akože si bol nastavený, že to raz... Nevedel som, že čo to príde. Vedel som, že chcem podnikať, chcem mať živnosť. Najprv som sa živil nejakým poradenstvom, tým, že som vlastne mnoho tej nezikovke sme veľa biznis plánov tvorili, veľa úverov sme pomohli vyrobiť, veľa privatizačných projektov sme robili a tak ďalej. Mnoho z nich je dneska úspešných, takže vlastne chytili sme také väčšie sebavedomie a vedeli sme, že vieme naplánovať tie financie, ten biznis plán tak, aby prešiel aj ako keby renomovaných finančných inštitúciách alebo fondoch. Dokonca sme vedeli založiť pôžičkový fond na to, aby sme používali my podnikateľom peniaze, tak čím ďalej, tým viac sme to sebavedomie získaval a vedel som, že teda to chcem. Do toho stavebníctva som sa preklopil až v roku 2025. Tak to je dosť neskoro, to kedy si začal podnikať, ale v stavebníctve si robil teda developingu? Nie? Áno. To neviem, prečo neskoro. Prosím? Prečo neskoro? Tak akože nie od roku 97, čiže vyvíjal sa proste tým poradenstvom, proste, potom tam bol ten developing? Však viem, že si veľa aj veľkých stavieb v Bratislave developoval. No neviem, čo otázka teraz. čo bolo medzi rokom 1997 a 2005, alebo... No, 2025. 2005 či 2025? 2005. 2005. OK. Milin, aký bol tvoj, dá sa povedať, že prvý krok, keď si začal proste, že podnikať, OK, rozhodol si sa, že proste ideš podnikať, otvoril si živnosť v Prešove a ďalej čo? Čo si začal akože proste, že ja neviem, išiel si o kanceláriu, alebo začal si zháňať zákazky, alebo proste... Nie, tak hovorím, že ja som vlastne pracoval ako poradca pre podnikateľov od začiatku, od školy, kde teda sme tvorili finančné plány, aj keď sa to nezdá, ale mojou silnou stránkou sú financie, aj môjim hobbyom sú financie, makroekonomické financie, aj mikroekonomické financie. Tabulky ťa bavia? Tabulky ma teda bavia a myslím, že to je nejaká moja silná stránka. Aj vôbec analytické myslenie je moja silná stránka, napriek tomu, že mám aj stavebnú fakultu, ale mám ekonomiku riadenia a hovorím, že po tej revolučnej zmene
teda bolo čo študovať a o čo sa zaujímať aj o tej makroekonomii, ako funguje vôbec tá, to hospodárstvo v štáte. Považuješ toto, Milin, za dôležité ako v podnikaní? Veľmi, veľmi. Veľmi to považujem za dôležité, aby človek rozumel tomu, ako sa tvorí legislatíva, ako sa tvoria peniaze, aký je kolobeh peniazy a ako to vôbec celé funguje v tom systéme. Takže ak tomu človek rozumie, tak lepšie sa mu s tým pracuje. Uh-huh. Tak sa ťa spýtam, Milin, keď máš prehľad, robíš tabuľky, priznám sa, že moja slabšia stránka je to, že vlastne, že tabuľky, venovať sa tabuľkám, alebo keď v tom nemáš poriadok vo číslach, tak je to veľký problém. Veľa akože ľudí, a to nemyslím len celkovo, že podnikateľov, aj ľudí, ktorí majú, ja neviem, bez nich, ľudia, ktorí chodia do práce, alebo proste majú nejaké hobby, nemá poriadok vo financiách a nevie, koľko míňa, koľko toto považuješ toto za dôležité, lebo priznám sa, že aj ja mám v tom dosť veľké rezervy. Hej, tak... A toto by som potreboval zlepšiť a viem, že ty skrz to, že poznám aj nejakých ľudí z tvojho okolia, že proste tie tabuľky si dávaš na tom fakt záležať a že proste ideš potom. Tabuľky sa tak povedal ľudovo, ale ako tie financie a ten ako keby nastavené hociakého projektu a nejaké kalkulácie je veľmi dôležité a potom samozrejme sledované toho, ako to beží a vyhodnocovanie štatistik, to je veľmi dôležité. Hej. A ako je to naozaj moja silná stránka, však znova sa v tej škole, vlastne už na škole, ako keby prvé Microsoft Windowsy 95 boli a v 95 vznikli aj Excel 95 a ten Excel 95 si myslím, že som ako keby zvládal veľmi dobre. Ja sme učil nových podnikateľov robiť finančné plány, plánovať si kalkulácie a tak ďalej. Takže vlastne naozaj som tých plánov urobil ani ne stovky, asi tisícky a môžem sa priznať, že ako mladý študent, absolvent na civilnej vojenskej službe, moje biznis plány naozaj prechádzali v bankách, prechádzali privatizačné projekty a tak ďalej. Takže to malo hlavu petu a veľa som sa teda naučil. Hej, akože, si stále vieš, lebo jednou z vecí bolo, že som aj spoluprivatizoval správu mestských komunikácií v Prešove, hej, teda robil som ja ten biznis plán a ten privatizačný projekt. A dneska si v Bratislave úspešný developer. No, aj developer, aj stavebnú firmu, teda mám stavebnú obchodnú. Super. Takže, Milin, keď sa zhodneme, prisudzuješ akože veľmi, čo by si povedal, že keby si mal povedať, že jednu, dve veci, ktoré prisudzuješ, že akože najdôležitejšie pre tie každodenné podnikanie, ktoré veci by si tam do toho dal, že akože proste teraz myslím priamo z zriadenia firmy, hej, potom sa ťa to opýtam aj inak tú otázku, ale teraz by som chcel vedieť, že tak priamo zo zriadenia firmy, že považuješ napríklad aj tie tabuľky a to, že si kontroluješ náklady, ziskovosť na dennodennej báze, vravel si, že to kontroluješ a vyhodnocuješ, mňa zaujímal aj ako často to vyhodnocuješ toto? Tie tabuľky, že ako často si to na firme vyhodnocuješ? Závislí od tabuľky a závislí od čo, akože našej spoločnosti. Celkovo, našej spoločnosti. Dáta kontroluješ. Každý človek alebo každý manažér musí reportovať minimálne raz mesačne a ten report každému vysvetľujem, že neslúži hlavne teda pre neho nadriadeného a pre mňa, ale ten report slúži hlavne pre neho. By si on raz vedel sadnúť za mesiac a na 2-3 hodinky si dať dokopy, čo teda urobil ten posledný mesiac, kam chce smerovať ten ďalší mesiac a čo splnil z toho, čo si naplánoval minulý mesiac a čo nesplnil z toho, aké má hlavné problémy na tom danom projekte alebo to, čo robí, čo teda vie vyriešiť sám, čo nevie vyriešiť sám, čo teda musí vyriešiť jeho nadriadený, alebo čo niekto musí vyriešiť iný, ani mimo firmy, a je to mimo firmy vec, hej. Takže vlastne to všetko musí spísať a to pravidelne minimálne raz za mesiac musí vyhodnotiť sám pre seba. A nečítam každý report, nemám tú kapacitu, ale vyžadujem, aby každý manažér mojej spoločnosti robil ten report. Máme nejakú predpísanú formu. To je fantastické a toto si asi požičam, fantastická akože myšlienka, úloha, čiže robí report. A dobre, a čo? On ho robí naozaj pre seba, hlavne ho robí pre seba. Veľakrát, samozrejme... Čiže vyhodnotí za mesiac, čo spravil, ktoré úlohy spravil, alebo... Aj ktoré sa naplánoval, ako niečo sa naplánuje, čo spraví a vyhodnotí to, čo sa naplánoval minulý mesiac, čo sa mu to podarilo, nepodarilo, opíše, prečo sa mu to nepodarilo a popíše hlavné problémy, ktoré teda ten daný jeho ako keby mindset, alebo ten projekt, alebo tie zaradené, ktoré má,
lebo tak všetci majú To všetci rozprávame, všetci majú nejaké zaradenie, ako keby zaradené pracovné a každý máme nejaké iné úlohy, hej, a on má nejaké problémy, ktoré nevie vyriešiť sám, alebo má aj problémy, ktoré vie vyriešiť sám, hej, a vie, že to je problém, ten chce vyriešiť, alebo ten má nejakú úlohu, ktorú chce splniť, tak si ju naplánuje. A potom popíše veci, toto neviem ja urobiť, potrebujem na to nejakého kolegu, nadriadeného alebo niekoho a toto sú hlavné veci, ktoré musím ako keby vyriešiť. A potom sú úlohy, ktoré nevie vyriešiť ani sám, ani s nadriadeným, ale je to niečo mimo spoločnosti. Hej? To musí to vyriešiť investor, projektant, niekto iný, alebo ja neviem, hej, daňový úrad a tak ďalej. Pochopil som, ale teraz mi povedz, že Milin, že keď vlastne, jak to slúži napríklad u toho človeka, že ty chceš tým dosiahnuť aj ako nejakú druh sebareflexie u toho manažera, alebo áno, samostatnosť. My podľa toho, cieľe toho, aby on sám bol sa schopný zamyslieť komplexne, čo všetko jeho teda to zaradenie prináša a na čo je tam. A či teda má o tom svojom zaradení komplexný prehľad. Väčšinou my máme projektových manažerov na tie stavby alebo development a tí proste my to sledujeme, či naozaj vníma tú svoju úlohu komplexne a či komplexne vie plánovať dopredu veci. Častokrát to v tom stavebníctve je tak, že my keď zákazku podpíšeme a ideme ju realizovať, tak už v tom čase musíme niektoré veci objednávať, ktoré budeme dávať na konci, hej. Keď ideme predávať byty, tak už dneska pomaly musím vedieť, že aké zariadenie zdravotechniky budem dávať, aké tam budú batérie, aké tam budú obkladačky a tak ďalej, okná a tak ďalej, a ktoré budem dodávať možno 2 roky. Ale už dneska to chcú klienti vedieť, že aké tam bude to zariadenie. Máš to veľa rozpracované, riešite to pri bytov, tí klienti už to chcú vedieť dopredu, veľakrát čo bude? Nie, ten problém je tedy, že či vie ten človek plánovať, nevie plánovať, vie myslieť dopredu, vie si naplánovať, čo bude robiť na nasledujúci deň, nasledujúci týždeň, nasledujúci mesiac alebo nasledujúci pôrok, hej. Musí si to zaradiť, čo chce kedy robiť, lebo mnoho ľudí dneska žije tak, že zo dňa na deň, že ide do práce a nevie, čo ide robiť, čo deň prinesie. A ten deň sa minie ľahko, hej. Ale keď si naplánuje, že čo chce urobiť, tak si väčšinou aj splní to ten deň, keď si ho naplánuje dobre, hej. Tak vlastne on sa sám musí učiť plánovať. My samozrejme máme vodítka a postupy, ako by to mal robiť. A ak to niekto nerobí, tak samozrejme to riešime, hej. Ak to niekto nevie, tak mnohokrát vymeníme projektového manažera, alebo vymeníme toho manažera, čiže ako samozrejme na to sú postupy, ako to riešime. Si sa na to pýtal, že čo riešime, keď to trikrát nedá report alebo niečo, tak... Že keď nesplní tie úlohy, ktoré si dal v tom reporte, vieš, že napríklad dá si úlohy, nesplní sa, dá si úlohy, nesplní ich a dá si úlohy, že zase ich nesplní, že napríklad stále sú tam nejaké kvázi výhovorky okolo toho, lebo viem, ja napríklad mne sa rádi tiež ľudia vyhovárajú a priznám si, že ja už som, ti poviem, že po 12 rokoch ja už som na to dosť alergický. Že jak to máš ty, že keď proste zase príde, dá nejaké úlohy a on ti zase povie ti nejakú príčinu, lebo vieš, jak to je s ľuďmi, ľudia ti vždycky dajú nejakú príčinu, prečo to nespravil, ne? Však povie ti prečo. Povedem, že ak tá príčina má nejakú logiku, prečo to nespravil a vieme to pochopiť, tak to samozrejme riešime s ním a navedieme ho. Častokrát je o tom, že keď to chce riešiť, ja to rozlišujem tak, že keď to chce vyriešiť a cítime, že to chce vyriešiť, tak mu pomôžeme to naučiť ho, aby to vedel vyriešiť, hej. Ak to nechce vyriešiť a chce len chodiť do práce, no tak takým sa snažíme čím skôr rozlúčiť, pretože to je človek, ktorý proste nám nikdy nič nevyrieši a vždycky sa bude len tváriť, že my hovoríme preplávači alebo preplúvači, hej, ktorí proste len prídu preplávať z projektu na projekt a sú tam zadarmo v kine. Myslím, aké s najväčšími prekažkami a problémami si sa stretol vlastne vo svojom podnikaní? By som teraz povedal, že povedz na začiatku a potom povedz v priebehu podnikania, že keď si mal povedať, že čo boli tvoje také najväčšie prekážky, s ktorými sa stretol? Tak a neviem, či prekážky alebo neprekážky, proste mám tu jeden projekt v Bratislave, ktorý proste má pravoplatné stavebné povolenie a to pravoplatné stavebné povolenie mi nezákonne štát zrušil. Tak a mali sme tam veľa peňazí na tú dobu. Mnoho ľudí by to nevedelo asi ani psychicky rozdýchať a tak ďalej. Sme to samozrejme dali. Ale je to teda ako keby taká nespravodlivosť, ktorú proste človek nejako neovplyvní. Že teda niekto nezákonne niečo zruší a je tam veľa peniazí a to neexistuje kompenzácia na to, hej, v princípe.
OK, a mňa by skôr zajímalo, že keď mal si to obdobie a prišla takáto chvíľa a už a jaké bolo tvoje nastavenie, že proste si to prekonal toto obdobie, alebo že proste, že si to dal. Mňa táto zaujíma, že zase proste, aký si bol nastavený, lebo niekoho proste tieto chvíle, dá sa povedať, že odrovnajú, že proste, že povie si, že kašle na všetko, že proste nechce tu už s týmto robiť nič mať, veľakrát na základe takejto nespravodlivosti. A proste, lebo dneska už keď povieš, že si cez to prešiel, je to v pohode, ale v tom období to muselo byť masaker ťažké, si myslím. A, Určite, no. a že proste, že čo ti bežalo v hlave vtedy, jak si to dal takéto obdobie? No, ťažko to asi opísať. Samozrejme, človek má všelijaké možné myšlienky, aj myšlienky, že sa odsťahuje z tohto štátu, lebo to vníma akože problém štátu. A pracne s podnikaním, nie sa kde zamestnať a tak ďalej. A možno aj nejaké horšie myšlienky človeka možno napadnú a tak ďalej. Ale akože keď je dobre nastavený, že chce teda to riešiť, tak ale vždycky si to, takáto ťažká situácia odnesie niečo, hej. Buď si to odnesú nejaké vzťahy, alebo rodina, alebo niečo, tak to akože môže stať, hej. Takže keby si to mal povedať, že ako, čo ti pomohlo, alebo keby si to mal zhodnotiť, čo ti pomohlo prekonať to obdobie, tak by si povedal mi čo? Zase, ako Ale ja vieš, že by som to chcel tak, že či napríklad, že či ti pomohla psychika, či ti pomohla vytrvalosť, alebo pomohla ti to, že si mal systém alebo režim, že keby si mal zhrnúť, že čo ti pomohlo cez to obdobie sa dostať, bolo to podľa teba čo? Ja akože aj chápem, že štát, nechcel by som sa teraz o tomto baviť, že jak toto funguje, bo to by sme mali dlhú debatu. Mňa skôr zaujíma, ako Milín sa s touto situáciou popasoval, že čo tebe pomohlo preklenúť toto obdobie. Tak ja to tak poviem, že ak máš nejaký problém, hociaký, tak akože ten problém nevyriešiš tak, že že sa schulíš do kutíka a budeš tam plakať, hej. To asi ten problém nevyrieši, takže ten problém je treba riešiť, a aj keď to vyzerá beznadejné, tak treba sa snažiť o to riešenie a treba presvedčať proste okolie, že teda to vieš vyriešiť, alebo teda vieš nahradiť tie stratené peniaze alebo stratenú investíciu nejakým iným spôsobom, hej. Najdôležitejšie je nedávať ako keby all in do jedného projektu, do jednej veci. All in Saska? All in Saska je problematická, lebo častokrát to nemusí výjsť, ale potom už nie je alternatíva, hej, že dobre je diverzifikovať svoje portfólio projektov, podnikania, oblasti a tak ďalej. Proste je dobre to diverzifikovať. Výborne si načrtol. Ty diverzifikuješ? My áno, my sme aj dobre hodnotení vlastne vo finančných inštitúciách ako dobrý diverzifikovaný, či už obchodno-stárny dodávateľ. My naozaj robíme ako približne tretiny, jednak sme v viacerých štátoch, sme dneska v 4-5 štátoch v Európe, plus máme založené pobočky v Spojených štátoch, to znamená mimo Európsku úniu, ale robíme pre verejný sektor asi približne jednu tretinu pre privátny sektor a jednu tretinu vlastný development a vlastné projekty, takže vždycky niečo ide a niečo funguje. Hej. OK. A boli momenty, Milín, keď si chcel aj skončiť s podnikaním, alebo že proste, že mal si také momenty, že si povedal, že proste za tých 20 rokov, čo podnikáš, viem, že si vytvoril veľkú firmu, mal si také momenty, kedy si bol blízko toho, že už si povedal, že chceš skončiť, a keď si mal taký moment, ako si ho prekonal? No, neviem, tak už väčšinou to je tak, že už v tom podnikaní väčšinou je to tak, aspoň ja tak vnímam, že je to v nejakom vlaku, v nejakom autobuse, nejaké rýchlosti a ťažko sa z toho vystupuje v tej rýchlosti, takže o tom človek ani nemyšľa, lebo vie, že keby vystúpil, tak to prinesie proste katastrofu. Tak o to na to nemyslím. OK. Takže, čo bola pre teba najťažšia lekcia, ktorú si musel zvládnuť? Nemusí to byť len z podnikania. Čo? Nemusí to byť len z podnikania. Akože čo bola tvoja taká najťažšia lekcia, ktorú si musel zvládnuť v živote? Keď povieš, že Milín, keď na seba obzrieš sa späť, tak čo bola taká najťažšia lekcia z toho? Jednu takú dôležitú vec, neviem, či to o mne vieš, v rámci toho poradenstva, podnikania a zakladania vlastne toho mikropožičiek, tak vlastne som strašne chcel založiť mikropožičkový fond, alebo teda požičkový fond pre podnikateľov. Zdroje kapitálu sme na to nemali, tak sme písali do rôznych inštitúcií, ako je Svetová banka, vtedy bol projekt FARE a podobne, a vtedy vlastne Svetová banka zakladala požičkový fond, alebo spoluzakladala požičkový fond v Bangladeži. A 26 ročne som šiel do Bangladeža
za Mohamedom Yunusom a tam sme spolu zakladali Grameen Bank pre chudobných ľudí. Ľudia v tom čase Bangladeš mal viac ako 85% ako negramotnosť, to znamená, ľudia tam nevedeli písať ani čítať. Vtedy v Bangladeši? Vtedy v Bangladeži. A chudoba neuveriteľná, kde ľudský život teda nemal takmer žiadnu hodnotu. Sa bavíme o roku približne? To bol rok 97-98. To ani tak dávno, 25 rokov, no 27. Naozaj neboli samozrejme mobilné telefóny, ani nič a tak ďalej. A to bola pre mňa ako keby... Vtedy som si úplne prehodnotil hodnotový rebríček, ktorý vlastne som dovtedy mal a zistil som, že teda ľudia žijú mimo Európy, v takej Ázii, chudobnom štáte, ako je Bangladeš, naozaj, že z ruky do úst a mnoho z nich sa ani... Ale až tam znamenalo z ruky do úst, nie, ak si myslia veľakrát tu ľudia. A veľakrát som, akože, neviem si to predstaviť, ale mnoho ľudí, že sníva o tom Bangladeši, možno až do dneska, že sa aspoň raz v živote dosyta naje. Že sa aspoň raz v živote dosyta naje. Že ľudia si snívajú o tom, hej? To si neviem predstaviť. To by si odporúčil teraz mladí, že akože mladým ľuďom, že by takto sa išli na takýto zájazd pozrieť, že myslíš si, že by to pomohlo? No, zájazd to je iné. Akože vieš, čo myslím, akože treba to takýto skúsiť. zažitok, no. Proste to zájazde nedáš, proste to naozaj musí skúsiť. My sme naozaj práve Mohamed ma teda ako keby veľa posunul. On potom dostal Nobelovú cenu inak za to. Dneska je premiérom Bangladeža, by the way. Akože ako keby dočasným. On študoval na Harvarde a ekonómiu. Prišiel prednášať tú ekonómiu do Dáky. A zistil vlastne, že tá ekonomia, ktorá sa učí na Harvarde v Spojených štátoch a tá ekonomia, ktorá je dneska v Bangladeži, alebo bola vtedy v Bangladeži, že to je nebo a zem, že keď im rozprával o nejakých derivátoch finančných, o akciách a tak ďalej pre tých študentov, ktorí proste tam im rodiny hľadujú a nevedia sa nájsť, že žijú v niečom inom, proste, že to proste sa to nedá naučiť. Hej. Šiel do toho, na ten vidiek a on naozaj, že požičal prvých, ja neviem, $50 nejakej pani, ktorá proste pretla košíky a predávala na trhu, aby si mohla z toho nechať $1 za deň, aby aspoň dala niečo deťom jesť. A tak získal tú myšlienku požičiavať peniaze na takéto drobné podnikanie. Samozrejme, že ten koncept, ktorý Svetová banka chcela požičať na Slovensku a vyslala ma tam ako keby na podporu v tom Bangladeži, tak to diametrálne nesedelo, lebo v tom čase, neviem, jak to je dneska, v tom čase nebola evidencia obyvateľstva v tom Bangladeži. Ľudia nemali doklady, nemali rodné listy. A bolo 140 miliónov a hovorím, 85% nevedelo čítať, písať, neboli negramotní. Napriek tomu mnohí z nich išli podnikať, požičiavali sme im peniaze na podnikanie. A do dneska tá banka existuje. Nadviažem na to, Milin, keby si, že ktoré rozhodnutie bolo pre teba zlomové, akože pre teba, akože keď to ty hodnotíš pre úspech tvojej firmy, že kde si videl, že napríklad taký, vieš, že taký milník, lebo každý má nejaké také milníky a roky, ty keď si spomenieš na seba, že ktorý si ty mal taký milník, alebo rok, alebo čo bolo pre teba také zlomová vec, ktorá ti ako v tom podnikaní, alebo pri tvojej ceste pomohla? No neviem typovať zlom. A tak nevnímam, že mám nejaké zlomové milníky. Viem, že podnikanie je o tisíciach rozhodnutí a ono to prinesie, ale napríklad priznám sa, že aj ja mám, niektoré ti poviem taký, by som povedal taký aha moment, že kedy kvázi niečo, čo mi fakt ma vtedy trošku switchlo, keď sa spýtal, mám nejaký taký akože moment, ktorý proste mi pomohol veľmi a že či máš aj ty to vnímaš niečo, viem, že to je o vytrvalosti, je to o tom, že proste stále napreduješ, stále robíš tie malé rozhodnutia, ale keby si mal povedať, že také niečo, čo ťa v tej kariére, že možno, že OK, že tak vtedy som sa spoznal, ja neviem, s tým človekom, alebo proste som pribral takého človeka, alebo začal som naberať nové zakázky, že či máš nejaký taký moment, ktorý ťa trošku tak akože upgradeol, že ťa posunul na vyššiu úroveň. Máš niečo také? Ja, tak tých črepkov je veľa, to jednou z črepok je to, že založíš nejaký požičkový fond. Druhý črepok je, že posuniem sa v kariére niekde ako keby... Pomohlo ti to na základe kontaktu získať nejaké dobré ľudí alebo začal sa stretávať s nejakými zaujímavými ľuďmi napríklad na základe týchto, lebo môžeš prísť do kontaktu pri takých veciach aj so zaujímavými ľuďmi.
Ale ja už tých študentských časov naozaj tým, že sme boli tí revoluční študenti, znova to poviem, tak sme vlastne tvorili a zaujímali sa ako makroekonomiku a sa stretávali s politikmi, robil som aj tú politiku, to Stále znamená... taký revolučný, si taký rebel. To neviem, či to je rebel, proste to je to, že proste chceš vedieť, ako funguje ten štát, ako ho nastaviť správne, aby bol v nejakých hodnotách a v nejakom systéme, hej. Ja si myslím, že som systémový človek a že chcem, aby to fungovalo či vo firme, alebo aj štáte nejaký systém. Ak je to antisystém a je to nejaká anarchia, tak to nemôže fungovať za mňa teda, hej. Má to byť sloboda a má to byť podľa pravidel. Čiže zlomové momenty, keby si mal povedať nejaké? Vieš povedať, či proste povieš, že systematickosť? Založené spoločnosti asi, založené živnosti, prvá expanzia do zahraničia, do Českej republiky, do Rakúska, do Chorvátska, do Spojených štátov. A tvoje, keby si mal akože, nemyslím jak Kámen Profit, ale ty svoje akože tak jak ako Milín Kaňuščák, že proste tvoje nastavenie, alebo že proste taký, že máš niečo, čo ty dodržiavaš, že proste, že čo ti v tom pomáha? Ísť v tom režime, v tom akože švungu, ktorom ideš? Neviem. OK. A Milín, ako si vyberáš ľudí do svojho týmu? A aké hodnoty sú pre teba kľúčové? Ja som tu povedal, Matúš, že už som povedal, že teda mám takú teóriu, že človek v prvom rade by mal niečo vedieť. To znamená, pozerám sa dosť často na to, ako sa učil, aký má ako keby postup k štúdiu. Tí ľudia, ktorí preplávali v tej škole, ja mám teóriu, že teda preplávajú v tom živote ďalej. Tí, ktorí sa chceli učiť a chcú sa učiť dobre, tak sa učia a potom sú aj dobré. Neznamená, že sú ako keby dobrí zamestnanci, ale už znamená, že majú minimálne ten nejaký so svoje nastavenie majú lepšie. A druhá vec je, že musím cítiť, že on chce pracovať, že je v niečom dobrý a chce byť v niečom dobrý. Ak sa chce vzdelávať a posúvať ďalej, tak takého beriem všetkými 10. Ak cítim, že ten človek nechce a hoci je aj múdry a šikovný a tak ďalej, ale sa mu nechce, tak takého nechceme proste brať. Tak teória je naozaj, že aj keď aj nevie 100%, my častokrát bereme absolventov, naši absolventi sú naši najlepší zamestnanci alebo najlepší kolegovia, ktorí vlastne nemajú zlé návyky pracovné a prídu k nám na motiváciu, tak my ich vieme naučiť, ale musí chcieť, hej. A kto nechce, tak ho nevieš naučiť. OK, A zaučiaš ich ty, či máš už na to nejakých kolegov, či ako podielaš sa aj ty na tom aktívnom zaučaní tých ľudí, či už dneska máš to tak, že napríklad ti s tým pomáhajú tvoji vedúci? No ako to samozrejme to zaučenie, máme na to procesy, pravidlá, tých nových ľudí dávame samozrejme k skúsenejším ľuďom a tí ľudia ich zaučajú. Tých projektov je veľa, my máme súčasne dneska skoro 30 projektov naraz, takže to som asi nevedel všetkých zaučať. Máš nejaké, Milín, ty zvyky, návyky alebo rutiny, ktoré ti pomáhajú na tvojej ceste, že proste toto všetko zvládať? Tak musím ísť ráno do fitness, logicky mám rád ten svoj čas od tej 6 ráno do tej povedzme 9, ktorý je teda môj a začínam teda pracovať až po 9, teda rutinné Toto som sa ja o tebe dozvedel inak možno nejaké 3-4 roky dozadu, som bol z toho akože milo prekvapený, že máš takýto zvyk, lebo to som si myslel, že iba ja akože... Iba ty cvičíš. nie, že iba ja cvičím, ale tak vieš, vieš, ja fungujem na tom roky. Hej, ja fakt, že dá sa povedať, že od malička cvičím, ale takže som ostal vtedy milo prekvapený, že som to nevedel, lebo plno ľudí to povedalo, že proste, že ten ranný tréning, ten ranný beh, že už by možno ani nepodnikali v dnešnej dobe, keby ráno nebehali, že vieš, že je to také zaujímavé, že sa tu sa bavíme aj o tabuľkách, aj o číslach, aj o všetkým. A raz som čítal, tuším aj vo Forbese, majiteľ, to bol tuším 101 drogerí, alebo DM-ko, nepamätám si to presne, nerobím teraz im reklamu, ale proste povedal, že keby prvý článok, hneď prvý odsek, ktorý bol, že čomu on prisudzuje, že toľké roky podniká, on povedal, že keby nechodil ráno športovať, tak on dneska nepodniká, to som tomu nechcel veriť, že ako vo kvázi časopise, ktorý je zameraný na investície a motiváciu, proste prvá vec, ktorú povie takýto úspešný podnikateľ, povie, že keby ráno nechodil behať a cvičiť, tak proste už tam není. Čiže jak to máš ty, že super rutina, super niečo medzi... Nedávam na tú úroveň, že keby že necvičím, tak asi nepodnikám, ale akože samozrejme to pomáha tej fyziológii a tá fyziológia pomáha psychike a to chceme plne vedomí, ten adrenalín je treba dostať teda von a je dobre si zaplávať, zacvičiť, zabehať a je dobre to robiť v nejakom režime, hej. Ale ja mám ako
mnoho hobby, hej, ktoré ma tiež posúvajú a kde viem odrelaxovať, aj keď sa to nezdá, ale a vieš dobre, že mám rád buď či už rýchle autá, alebo teda som aj športový pilot. To ani neviem, že robím. rýchle autá chodíš jazdiť, alebo... Nie, tak tiež asi jednu históriu nevieš, teda, že som spoluorganizoval niekoľko rally na Slovensku a... Tak to teda neviem. No vidíš, tak ten mladý si ešte, 20 rokov je medzi nami rozdiel, tak všetko sme sa nikdy neporozprávali. Tak samozrejme do môjho portfólia podnikaná bolo aj rally, teda dlhé roky a pomerne úspešné. A teraz si to vypustil, alebo proste ešte sa chceš k tomu vrátiť, či už si to nechal tak? To alebo... má takú samostatnú históriu, tiež teda vďaka Slovenskému štátu a Slovenskej asociácie motorického športu, ktorá nás vyslovene podviedla, ale v tom čase, keď som teda organizoval to rally a manažoval to rally, tak to bolo veľmi úspešné. Aj Max Mosley tu prišiel na Slovensko vďaka spojam nám a došiel k nám aj na obed. Šupa. Milý, chcel by som sa vrátiť len k tým nejakým návykom a rutine. Odbočil som. Ty vstávaš, Milin, kedy cca približne? Ja vstávam pred 6 hodinou každý deň. Fú. Tak stávajú že vraj profíci. To ja sa... medzi 5 a 6 že vraj stávajú profíci. Priznám sa, že ja tam ešte nesom. V tomto budem sa v tomto chcieť zlepšiť. Na to bola aj akože super kniha Klub ránostajov, ale neviem, či si ju čítal. Či si čítal Klub ránostajov, akože od Robina Sharmu, super kniha. A takže vraví, čiže ty stávaš medzi ako pred 6, hej? Pred 6 stávam, o tej 6 väčšinou idem do fitness, alebo idem si zabehať. Už pred 6 ideš do fitness? Áno, 6 zvýčim už, no. Akože väčšinou, takže... Máš niekde v blízkosti seba fitko? Alebo áno, ja bývam vo Vajnoroch a vo Vajnoroch je vlastne vo Vajnori je fitness, tak tam chodím, alebo chodím behať teda na Vajnorské letisko. Pekná lokalita celkom. Tak, no, alebo si ráno zaplávam ešte, potom behu, potom fitness ešte si možno zaplávať a potom si dám v pohode raňajky, väčšinou si prečítam noviny. To už po tréningu? Už po tréningu si prelistujem, pozriem noviny, pozriem si články, ktoré mi vyhovujú a... Noviny, aké čítaš na druhú novinu? Hospodárske noviny, odoberám hospodárske noviny a teda elektronicky aj Financial Times, aj hospodárske noviny české, aj nejaké Economs. Takže prečítam si tak minimálne podľa titulkov to, čo ma zaujíma. To mi trvá skoro hodinku, sa priznám, že to je akože ale ten čas potrebujem, chcem vedieť, čo sa... Stále čítaš akože kvázi už dneska to funguješ asi na tablete, nie? Niekedy to boli noviny, či stále noviny? Hospodárskym chodia normálne fyzicky, chodia mi elektronicky na tablet. Či si ešte v tlačenej forme som tak myslel. Chodia mi normálne do stránky, každé ráno papierové noviny, dokonca ich nosím aj do fitness. Každé ráno potom ich tam nechávam aj... Takže, a potom samozrejme mám elektronickú verziu, teraz si viem a ešte, keď ma niečo zaujíme, tak ešte aj si to možno, že si všimol, že občas dávam ako keby k tomu nejaký koment alebo nejaký post do sieti, že teda chcem niečo komentovať, čo sa deje vo svete. Všimol som si a rád si to ja vždycky aj prečítam, lebo sa mi páči, že proste vidno, že ideš trošku aj do hĺbky, že nejdeš po povrchu, že tej téme aj rozumieš. A ja by som chcel ešte dokončiť toto, že vlastne jak vyzerá takého COA, kam profitu, že keď robíš, ja neviem, 40-50 miliónov eur ročne obrat, ako vyzerá takéhoto majiteľa alebo konateľa firmy, že jak vyzerá tento deň. Čiže stávaš medzi 5 a 6, ideš si milý na hodinku zatrénovať, buď si zatrénuješ, alebo si si zaplávaš, potom hodinku čítaš nejaké hospodárske noviny a tak? No. Hej? Tak, tých médií je viac. Áno, ale však ako výborne, akože z pohľadu biznisu. S raňajkami. Tak. A ty ideš o 9:00 akože štartuješ cca plus minus sa bavíme ja samozrejme, o 9:00 startuješ akože ten deň, už máš tieto rutinky za sebou a proste začínaš pracovať, dá sa čo povedať o 9:00, akože tam potom ideš vlastne na firmu alebo vybavuješ telefonáty, maily alebo púšťaš sa do najväčších víziev, ktoré máš počas toho dňa? Ešte to je tak, že ešte sa snažím potom zadať úlohy ráno, pokiaľ sa dá, buď mailami alebo telefonátmi alebo niečom podľa projektov, keď teda niečo cítim, že treba vybaviť, vyriešiť, nezabudnúť, pripomenúť. Dneska ako keby je veľké umenie, že myslieť na problém a nezabudnúť ten problém vyriešiť, lebo častokrát práve tá mladá generácia nedorieši alebo zabudne, že toto je dôležité v tom čase vyriešiť, lebo má pocit, na to má času veľa. Tá doba jednoduchá toho internetu a Google a umelej inteligencie nám ako keby berie tú zodpovednosť toho plánovania a myslia si, že aj za 5 minút vás môžu tu vyriešiť. To sa akože nedeje. Hej. Práve v tom našom biznise je treba plánovať veľmi dopredu a veľmi dopredu treba riešiť problémy.
Inak to je za úspech toho, že to je v poriadku potom, hej. Ako často ty plánuješ, Milin? Plánuješ si na dennej báze, alebo plánuješ si takto odporúčam napríklad v nedeľu si naplánovať celý týždeň? Ty máš jak to s plánovaním? Máš každý deň už dopredu naplánovaný, alebo ešte dlhšie si plánuješ veci? Napríklad aj to by ma zaujímalo, používaš DR, napríklad ja používam staré tlačený DR a ty viem, že si na tie technológie... Ja už mám kalendár elektronický, mám vzdelaný so sekretariátom, s kolegami. Tuším, môj kalendár normálne je tak transparentný, že ho celá firma vidí. Skoro celá firma vidí, kedy mám čas, čo robím a tak ďalej. Nehovorím, že každý meeting je presne vypísaný a minimálne vie, čo som zaneprázdnený, nezaneprázdnený, či vtedy môžem alebo nemôžem. A môžu mi ako keby plánovať môj program de facto, minimálne požiadajú ten program a tým pádom sa tam viem zaradiť. Aj akože tvoji ľudia na firme, hej, že proste vidia tvoj harmonogram. Čiže to je Aj rodina, aj teda aj firma, hej, vidí môj kalendár. Počuj, ja mám tu aj dobrú otázku, lebo aj veľmi mňa zaujíma. Počuj, že ako zvládaš stres a tlak? Lebo toto je, proste treba povedať, že proste, čože? No, toto je, vieš, treba povedať, že ja napriek svojmu mladému veku, tak akože proste ti poviem, že po 12 rokov podnikania, akože priznám sa, že dakedy po tých všetkých kvázi prekážkach a podnikaní, čo tu priniesie, však si môže každý vyskúšať, jak sa veľakrát podniká na Slovensku alebo aj tu v okolitých štátoch, proste prináša fakt, že toľko prekážok a keď podnikáš dlhodobo, tak je to proste brutál, že ako sa ty, lebo viem, že máš za sebou aj prekonané veľké veci, veľké problémy, a chcel som vedieť, že ako sa vyrovnávaš, tak proste ako zvládaš stres a tlak po toľkých rokoch podnikania. No ťažko. Ale ty nevyzeráš, že by si nezvolal nejak zle ten stres. Vyzeráš v pohode, asi to vieš nejak dobre filtrovať, alebo čo, tak nie, tak hovorím, ak treba mať svoje nejaké nastavenie vnútorné, teda asi, ja tomu hovorím tak, že všetky problémy sveta asi neviem vyriešiť, treba sa s nimi zmieriť, že nejaké problémy ostanú nevyriešené, nejaké veci ostanú nevyriešené, nejaké veci budú nespravodlivé. Čiže vieš to pustiť preč? Nejaké veci budú nespravodlivé, musíš to pustiť preč, pokiaľ to nevieš vyriešiť a nie je to v tvojej moci, tak nevieš sa preto trápiť. Ja mám mnoho vecí, ktoré proste neviem vyriešiť ako každý človek a nemôžem riešiť veci, ktoré neviem vyriešiť. Čiže už sa snažíš potom na to nezameriavať a filtrovať to preč? Tak riešiť to, čo vieš a čo si myslíš, že vieš vyriešiť. Hej? Ale na druhej strane si myslím, že veľa sa dá vyriešiť a aj urobiť, tak mám ako knižku napísal, neviem, či si videl, že každý deň je výzva, tak každý deň mám výzvu niečo teda dokázať a vyriešiť. A stále si to nechávaš, stále s tým stávaš, že ťa to proste, že ťa to baví, že proste vieš, hej, že si rád za to, že Kami Profit má takéto výsledky a že proste baví ťa to stále? Na to podnikanie baví a ne tak kvôli výsledkom, ale na to baví, naozaj tá cesta ma baví. Možno, že to zná neuveriteľné, ale to ma akože naplňa ma to nastavovanie procesov, systému a tak ďalej. Naozaj, ako keby naša konkurenčná výhoda je, že máme motivačný systém, máme systém na to, aby sme to dokázali ako keby dokumentovať, nespamovať sa medzi sebou, nemať milión porad na porad, ale jednoducho každý tuč má zodpovednosti, má v tom čase, kedy on si to naplánuje vyriešiť a urobiť. A systém je na to, aby sme dokázali naraz v tom čase, si dobre, že v dnešnom čase ja mám 30 projektov naraz. Ťažkých projektov, hej, to znamená, my už nerobíme menšie projekty ako 1-2 milióny eur, máme projekty, ktoré majú 25 miliónov eur, mali sme projekt, čo má 70 miliónov eur, hej. Takže... A to ma zaujíma, že vieš, jak sa vyrovnáš s takýmto tlakom pri takýchto projektoch, či už to berieš normálne? Už si na to zvykol? Máme naozaj ako keby dosť zmapované procesy tých projektov a štandardné situácie, ktoré prinášajú tie veci a riadenie takých projektov a tí ľudia to majú robiť samostatné. Oni nemajú s každou vecou chodiť sa na svoje nadriadením a riešiť to so mnou. Naozaj to majú riešiť samostatné. Hej. A ja neriešim ani to, že ako vyvrtať dieru do panela, to ja neriešim, ale riešim, ako má zabezpečiť to, aby tá diera bola vyvrtaná aj hoci, kedy to vznikne z večera do rána. Hej. Ja riešim ten proces, neriešim nikdy tú konkrétnu situáciu. OK. Čo by Milin dnes poradil Milinovi pred 20 rokmi? Keby si sa stretol seba pred 20 rokmi, ktorú jednu radu by si mu povedal?
Jedno. Mhm. A tých rád by bolo asi viac. Podľa mňa trpezlivosť už je prináša. Treba byť trpezlivý, netreba. Ja stále s tým bojujem. Veľa vecí ľudia si myslia, že chcem mať hneď vyriešené, čo teda už dnešná doba neprináša, že asi keď to je možné, nie je dobre tlačiť úplne na pilu, že hneď a zaraz. Čiže Milin dnešný by Milinovi mladšom poradil trpezlivosť. Dobre, super. A Milin, keď ešte tak čítáš aj napríklad nejaké knihy, alebo proste pozeráš si nejaké aj podcasty, alebo máš nejakých mentorov, ktorí ťa ovplyvnili? Môže to byť, ja neviem, môže to byť kolega, starší, kamoš. Z tých revolučných časov samozrejme všetkých známych ekonomov, počnúť Samuelsonom, a máme načítaných, aj to študujem, tá makroekonomia ma samozrejme stále baví a čítam rôzne životopisy, či už významných podnikateľov, alebo významné historické osobnosti, teda čítam nejaké historické knižky, takže tak tých románov čítam menej, ale čítam aj nejaké romány občas, napríklad od Folletta, Piliere zeme a podobné veci, takže prečítam samozrejme aj Beletriu nejakú, ale viac som zameraný na tých filmoch, viac na dokumenty a na históriu, ako na nejaké romantické filmy. No nehovorím, že si nepozriem, a pozriem si aj to. Milín, ako si udržať motiváciu, keď výsledky neprichádzajú hneď? Ako si ty udržuješ motiváciu? Veď hovorím to trpezlivosťou. Trpezlivosť? Musíš byť trpezlivý, tak trpezlivosť rúže prináša, tak asi keď zaseješ a kým zožneš, tak nejaký ten čas ubehne a treba vyčkať, kým zožneš. Dobre, a teraz môžeme akože to kľudne, môžeme to dať k takému záveru, to môžeme dať tak stručnejšie, keď akože najlepšia rada, akú si kedy dostal? Rada? Však stretávaš sa, viem, že sa stretáš s plno zaujímavými ľuďmi, tak vieš, niekto si povieš, máš v pamäti, môžeš mať, že akú najlepšiu radu si dostal od niekoho, že ktorú si pamätáš? Možno? Neviem asi, nejakú radu si nespomínam veľmi, že by som mi nejak utkala v pamäti. Som taký samoraz dosť. A máš aj nejaké, Milín, máš nejaké... Už viem. Akcia, dôležité action management od Baču teda mám takú, že to je skôr nedal mi to napriamo z knihy teda, ale ten action management sa ma zaujal. Že teda, neviem, či ty to vnímaš teda, ale od Kurzweila knižka Action Management, tak tam Bača bol nastavený, že chce vyžadovať akciu, že proste postaviť sa problém a neriešiť ho je problém, ale naozaj, že akcia, vyžaduje to nejakú akciu vždy. Čiže proste nielen o tom rozprávať, počúvať, ale že proste akcia, ísť do akcie. A tomu hovoríme, že neskrýť sa do kúta a neplakať. Dobre, super. Takže dá sa povedať, že to je možno aj tvoje životné moto? Alebo aké máš životné? Máš nejaké... Mám každý deň výzva. Každý deň výzva. OK, super. Tak a keby si mal ešte, Milín, povedať tri nejaké, neviem, tvoje vlastnosti, ktoré ťa vystihujú najviac, že proste, že ty, kde vidíš svoju silnú stránku, ja viem, že väčšinou každý vie aj možno o sebe povedať nejaké zlé, ale by som chcel vedieť, že tvoje silné stránky, ktoré ťa vystihujú, alebo tvoje silné stránky, ktoré ty máš, sú? Robil som si Galupové testy, keď si počul Galubovi niečo, tak na tých Galubových testoch mi vyšlo akože prvé také nezvyklé, že maximalista, a potom stratégia, a teda si už nepamätám, ale akože asi myslím, že ma to celkom vystihuje, že ja som rád, keď teda z toho, čo ho môžem, dosiahnem akoby maximálny efekt, hej, proste vieš dobre, že robím rodokmene, keďže sme teda bratranci a tak. To si nemal hovoriť teraz. To si nemal hovoriť. Že sme bratranci? Už povedal dvakrát. A v tých rodokmenoch proste, už dneska mám v tom rodokmeni, ja neviem, 9000 ľudí nazdelaných, naparovaných a tak ďalej, a teda ja mám rád, keď to využijem teda na maximum, čo to ide, hej, že teda aj ten projekt, keď dosiahne svoje limity. Takže čo vlastne podnikateľské geny máme v rodine, Milín, či jak to je? To ja neviem, no. Asi áno, podľa mňa. Mnoho ľudí z našej rodiny podniká.
Super. Milín, takže vlastne keby som to mal len zhrnúť tie 3, čo si povedal, maximalista, A stratégia a tretie, ja by som ti dal, že určite tú vytrvalosť, keď som ti mal ja tebe povedať, tak by som ti ju dal. Veľmi pekne ďakujem, Milin, za to, že si našiel čas, že si prijal pozvanie, že sme mohli spolu porozprávať, som veľmi rád. Ďakujem poslucháčom a tí, čo nás pozeráte. Tak ďakujem, že ste pri nás vydržali až do teraz. Budeme rádi, keď sa dáte na video páči, označíte, že sa vám páči, dáte odber a majte sa pekne. Čaute. Ďakujem. Čaute.